Na rade sú správy, vitajte. Premiérka Anna Brnabičová pricestovala do Moskvy, kde podpíše dohodu o voľnom obchode medzi Srbskom a Euroázijskou ekonomickou úniou. Našej krajine týmto spôsobom bude dodatočne otvorený prístup na trh, na ktorom sa zúčastňuje okolo 180 miliónov ľudí. Premiérka bude mať bilaterálnu schôdzu s ruským kolegom Dimitriom Medvedevom. Okrem toho sa Brnabičová stretne aj s predsedom bieloruskej vlády Sergejom Rumasom a predsedom Euroázijskej rozvojovej banky Andrejom Beľanom. Tohtoročný 64. ročník Medzinárodného knižného veľtrhu v Belehrade otvoril svoje brány v nedeľu 20. a potrvá do nedele 27. októbra. V rámci neho si už tradične našli svoje miesto aj vydavatelia kníh v slovenskom jazyku, ale aj prekladov slovenskej literatúry do srbčiny. Milovníci krásneho slova sa tak môžu tešiť na nové zaujímavé tituly. Medzinárodný knižný veľtrh v Belehrade tohto roku prebieha pod zaujímavým heslom Hlava alebo znak v kontexte dvoch strán mince. Veľtrh slávnostne otvoril v nedeľu spisovateľ a aktuálny predseda Združenia spisovateľov Srbska Milovan Vitézovič. Tohto roku veľtrh zoskupil viac ako 500 vystavovateľov a krajina čestný člen je Egypt. Tak ako aj každý rok, svoje miesto na veľtrhu si našli aj slovenské vydania, a to na spoločnom stánku pokrajinského sekretariátu pre správu predpisy a národnostné spoločenstvá. Tak už v pondelok, druhý veľtrhový deň, na tomto stánku slavnostne udelili autorské výtlačky piatim spisovateľom, ktorých knihy vyšli akurát ku knižnému veľtrhu. Miroslavovi Bielikovi, Ladislavovi Čánimu, Víťazoslavovi Hroncovi, Viere Benkovej a Miroslavovi Šipickému. Teda skutočne tá spolupráca medzi Spolkom slovenských spisovateľov a Spolkom, teda Združením spisovateľov Srbska, dobre funguje a na nejaký spôsob poznačila toto posledné, v poslednom období aj našu vydavateľskú činnosť. Okrem vydaní Slovenského vydavateľského centra, slovenskú literatúru si na veľtrhu možno nájsť aj v časti vyhradenej pre náboženskú literatúru na stánku Kresťanského evangelizačného strediska. Máme samozrejme Biblie, aj vydavateľstva Misijnej spoločnosti Evanjelia Ježiša Krista zo Slovenska, aj srbskú literatúru, ktorú ponúkame zdarma. Sú to väčšinom kalendáre na idúci rok, tiež aj slovenčine máme. Tak je to rôzneho druhu literatúry, aj z kresťanského života, výchove detí, manželstva, životopisy pre deti, tak rôznorodné. Čoraz častejšie aj srbskí vydavatelia siahajú po preklade slovenských autorov do srbčiny, tak tých zo Slovenskej republiky, ako aj od nás. Jedným z takých vydavateľstiev je aj Novosadská Agora. Už 10 rokov na Medzinárodnom belehradskom knižnom veľtrhu nechýba ani bratislavská Bibiana a jej ilustrácie. Včera sa v Krneševciach v kruhu firmy DBA Light konal veľtrh novoročného ozdobného osvetlenia, na ktorom mohli návštevníci vidieť sortiment novoročných ozdôb určených pre veľké verejné priestranstvá, ako sú námestia, ulice, parky, záhrady, dvory veľkých spoločností alebo aj súkromné dvory. Prítomní videli okrem klasických svetiel a lamp aj svietiaceho deda mráza, soba, sane, stromčeky, srdcia v nadrozmerných veľkostiach. Špeciálnou atrakciou bola konštrukcia vlaku s lokomotívou a vagónmi. Spoločnosť DBA Light vyhlásila, že všetok vystavený tovar sú ich vlastné výrobky, vyrobené podľa vlastného dizajnu. Včera podvečer sa v Malej sále Bielej budovy konala prednáška na tému Prevencia násilia v spoločnosti, ktorú viedol Mário Anič, profesor telesnej výchovy. Prednáška sa konala v organizácii Fóra žien obecného odboru SPS a prítomná bola aj ministerka z vlády Srbska, doktorka Slavica Ďukičová-Dejanovičová. Tá hovorila o tom, s akými druhmi násilia sa stretáva človek v súčasnej spoločnosti. Prítomní sa zapojili aj do debaty a vymieňali si svoje myšlienky, skúsenosti a názory. Včera večer sa v priestoroch knižnice Dositeja Obradoviča konal literárny večierok, na ktorom sa zišli traja spisovatelia z Klubu nezávislých spisovateľov Slovenska, ďalej pracovníci knižnice a skupina nadšencov Pekného slova. Program krátkym privítaním otvorila riaditeľka knižnice Dragana Milašová a večierok moderovala Natáša Filipová. Publiku sa najprv predstavil hosť zo Slovenska, spisovateľ, vydavateľ a horolezec Juraj Kuniak, ktorý prítomným zo svojej zbierky Amonit prečítal 7 básní. Sní po slovensky. Spisovateľ, prekladateľ a vydavateľ Miroslav Demák predstavil zbierku Amonit aj v srbskom preklade a rovnakých 7 básní prečítal v srbčine.
Okrem toho v srbčine vyšla aj Demáková kniha Vranica, Anica i Cerný princ Ivan. Slovo dostal aj tretí spisovateľ Martin Prebudila, ktorý odprezentoval novú antológiu slovenskej poézie v Srbsku. Niekoľko zo spomínaných titulov dostala knižnica aj do daru. Akcia dobrovoľného darovania krvi sa bude konať zajtra v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, a to od 9. do 13. hodiny. Vzhľadom na to, že rezervy krvi sú momentálne znížené, Staropazovský Červený kríž apeluje na všetkých občanov, ktorí majú humanitárne cítenie, aby prišli darovať krv. Zajtra sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove bude konať koncert kvarteta Bilitis. Ide o jedinečný komorný súbor v zostave flauta, husle, viola a violončelo. Členovia kvarteta sú aktívni hudobníci a tiež pedagógovia na hudobnej škole Isidor Bajč a na Akadémii umení v Novom Sade, ako aj členovia orchestra Vojvodinskí symfonici a opery v Novom Sade. Kvarteto vzniklo v roku 2012 a doteraz účinkovali na mnohých celovečerných koncertoch a na rôznych festivaloch. V repertoári majú najkrajšie skladby od Mozarta, Vivaldiho, Schumana či napríklad Händla. Koncert začína zajtra v evanjelickom kostole o 19. hodine a vstup je bezplatný. Dávame vám do pozornosti zmenu, ktorá nastane v nedeľu 27. októbra skoro ráno. Letný čas sa posúva na zimný, to znamená, že o 3. hodine nad ránom sa hodinové ručičky posúvajú o hodinu dozadu, teda na 2. hodinu. Blížiaci sa zimný čas potrvá do posledného víkendu v marci 2020. Európsky parlament 4. marca tohto roku hlasovaním rozhodol, že od roku 2021 sa čas už viac nebude posúvať. Počas víkendu sa odohrajú viaceré futbalové zápasy, v ktorých sa stretnú kluby z územia celej Staropazovskej obce. V sobotu Omladinac bude hrať v Zreňanine proti domácim. V nedeľu si proti domácim v Bečeji zahrá Dunaj. V 11. kole vojvodinskej skupiny Juh v sobotu Sremac z Vojky bude hrať v Bačkomiarku proti mužstvu Mladosť a Jadran z Golubiniec si zahrá s Cementom. Priamo v Starej Pazove sa v nedeľu odohrá derby medzi Jednotou a Radničkým z Novej Pazovy a Podunávac v Belegiši bude hostiť Červenú hviezdu z Nového Sadu. Všetky zápasy sa začínajú o 15. hodine. Aj naďalej pokračuje suché a slnečné obdobie, celý víkend bude pekne, jasno a počas dňa bezoblačno. Teploty obidva dni rovnaké, od 12 do 26 či 27 stupňov a vietor slabý, premenlivý. Dnes blahoželáme k meninám Zlatkom a Zlatušiam, v sobotu má meniny Mitar a Demeter a v nedeľu Horislava a Stela. Početní oslávenci ukončili náš spravodajský blok, želáme vám pekný víkend.